Jedným z citlivých a vzácnych pedagógov v mojom živote bol akademický maliar Jaroslav Pacák. Často sa nám zastavoval nad zošitami, kde sme si sami bez kružidlá pravítka mali predkresľovať geometrické príklady a obrazce. V septime nahol sa nad môj zošit a hovorí: Šturdíku, idete na kumšt. Bol som trocha v pomikove, nevediac na aký kumšt, lebo spolu sme hrávali na husle v orchestri, ktorý dirigoval riaditeľ gymnázia. Po maturite teda stál som ako Paris pred súdom a hádankou, ktorým chodníčkom sa dať. Po dlhších okľukách dostal som sa predsa len na ten maliarsky. V strede chodníka, čo vedie cez skláňajúce sa klasy, stierajúc horúce kropaje z čela, zastaneš k oddychu. Nevedza, kúkoľ i dotieravo svietiaci vlčí mak dali sa farbami do dialógu s čierňavou. Tma pomaly sadá na hroty klasov a tiesnivé ticho preruší zahrmenie, keď zrazu oči oslepí studeno-striebristý bič blesku. Koncert začal. Darmo hľadáš rafinovanú dramaturgiu či dokonale premyslenú kompozíciu zvukov, farieb, pohybu, priestoru či času. Jednoducho prišlo to. Nečakane. S celou nádherou živelnej presvedčivosti. Ako maliar hľadáš v pamäti obrazy tejto náhlej vernisáže po galériách, múzeách a výstavách. Darmo. Koro, Courbet, Flaming, Gauguin, Gauck, Cézanne. Každý prežil svoju búrku. Na poľnom chodníčku za maliarským stojanom či na zaprášenej ceste každodenného života. V súvislosti s tvorbou a formovaním životných postojov Jozefa Šturdíka mohli by sme vyratávať vplyv a pôsobenie učiteľských osobností. Spomínať na citlivých gymnaziálnych pedagógov alebo profesora Pražskej výtvarnej školy Viliho Novaka či bohémsku a nezabudnutelnú postavu
profesora Jána Mudrocha. Hovoriť o maliarových štúdiách na Akadémii výtvarných umení vo Viedni či štipendijnom pobyte na Škole krásnych umení v Paríži. Pripomínať jeho príslušnosť k pokrokovej nadrealistickej skupine umelcov, ktorú poznáme pod názvom Avantgarda 38. Nepochybne, že všetky tieto skutočnosti zanechali stopy v celom živote maliara Jozefa Šturdíka. Nechajme však vravieť samotného umelca rečou jemu vlastnou. Obrazy zo 40. rokov tematicky i výrazovo súzvučia s generáciou, ktorej prvé rozlety sa začali v dobe pre naše národy tragickej. Podobizne z tohto obdobia, kytice a zátišia, nezaprú, že obľúbeným učiteľom mladého maliara bol majster palety Ján Mudroch. Pastóznosť farieb, bravúrna modelácia tvarov a objemov, cit pre dramatický účinok svetla, to všetko slúži maliarovi na vyjadrenie jeho najvnútornejších pocitov, ako aj na pôsobivé vypovedanie ľudských a umeleckých problémov celej tejto zložitej doby. Postupne sa však čoraz viac objavuje lyrická podstata umelcovho naturelu. Intímny, básnivý vzťah k žene, ale najmä k prírode.
Odbrnklo vtáča na okraj hája. Motýl si krídelce do bronzu zmáčal. Utíchol spev, zaihral smiech. To ty si lienky do chichotu vzniesla. Rozfarbené plátno lúk, rosou rána sperlené. Tvár tvoju z kalicha všednosti deň za dňom vyvoláva. Odbrnklo vtáča, motýl, lienka, smiech. Kto si chodníkom pamäti vytrvalo navzdory tieňom radosti kráča.